Takže, čo za kaštaníka, ja vás vítam u nového videa z hry Minecraft v Java Edition. Toto, neviem čo tu znamená. Keby ste sa pýtali, jak je to... Počujem ma tá hudba, jenom aj zdrčujúca. Však ohluchnem. Keby ste sa pýtali, jak je možné kaštaník, však ty si tá jediná hruška, ktorá je najviac hnitá, je tak lína si kúpiť ten Minecraft za peniaze. Tak prosím ťa, jak si ho získal? Jak sa to podarilo? No jednoducho krekol som ho. A nemyslím cez ten nejaký T-Launcher či Tle-Launcher, ale normálne som ho krekol asi cez nejaký Darknet a stiahol som si asi tak 50 vírusov. Samozrejme ďalších 10 týchto Minecraftov nefungovalo a cez hlavnú stránku som to nedokázal odrbať, ako to hovorili tie YouTube tutoriály. No tak som si povedal, že to stiahnem cez nejakého typka more Indiána z Indie a typek hovoril normálne korejsky. Hej, ale po anglicky samozrejme. Povedal, chod na Discord, hej, a najlepšie bolo, že povedal maybe is not this virus in here. Áno, samozrejme to nie je asi vírus, určite. Takže môžeme to štartnúť a je to vlastne úplne istý Minecraft, len s tým, že tu není servery, lebo to je kreknuté. Ale pokiaľ chceme spolu hrať, tak keď si stiahneš ten istý vírusovaný tú sračku, tak vlastne môžeme hrať spolu, hej, neviem čo, bum. Takže vyrobíme svet. Normálne, ja si dávam easy, lebo to ja som nubis, Create World. No teraz budeme čakať pôjdu. Čo treba tiež povedať je to, že mám low PC, takže mi to ledva udrží Minecraft, veľmi sa to seká, ale funguje to. Prvýkrát hrám v živote Minecraft, kámo. Pokladám bloky. Ty kokos, to je nemožné, kámo, idem si vytešiť prvé svoje drevo. Boha, ono sa to tak seká, že normálne on to ide za mňa. Ja nedržím, nemám proste nič, kámo. Ruky mám hore, iba sa, ruky mám. OK, dobre. Asi mám moc veľký render distance, takže by sme sa mali na to pozrieť samozrejme. No, tak akože to je veľmi veľký render distance samozrejme, toto ani neviem čo znamená, lebo to v Bedrocku není. Toto neviem, čo mám s tým robiť, takže to dáme asi na 100, alebo fakt neviem. Jak chcete mi poradiť, ako mať dobrý render distance na low PC, tak možno si nájdem nejaký tutoriál na toto, lebo na všetko existuje tutoriál. Ideme umlátiť ovcu. Prečo nedávam criticality? Boom! Boom! Ja som ju zabil naozaj. Tam je skvít. Inak skúšal som to chvíľku, ale nerobil som nič, iba som pozrel, že to je fakt nejaká nová verzia a sú tu normálne všetky, aj ten palác, alebo čo to je, palce, alebo... Jak sa kraftí? Ječko? Toto bol môj sen, kámo. O môj bože. Ale áno. Ja som sa zlakol tej ovci, že to je nejaký player, kámo. To vyzeralo proste nejak... Sticks. Sice, kámo, ledva ide ten Minecraft, ako ja to ešte vidím, ale to nevadí. Počkaj, aký pravý player si musím urobiť, samozrejme... Wooden sword. Skoro som stlačil escape, neviem, čo by to spravilo. Beží sa čím? Shiftom? Skoro. Teraz treba je shooter, lebo sa nebudem kopať pod seba. Kámo, ja nevidím ani hovno. To není jak ešte na mobile, keď hrám. Tam ešte aspoň čo si vidím, lebo tam mám, kámo, takých 9 čankov. Tu mám proste posraných 6 čankov. A ešte aj tak sa to seká. Inak akože ten počítač není komputer na hranie, ale je komputer na
nejaké práce, nejaké projektové, čiže sú také, ja nechápem, čo to moji rodičia kúpili za tú takúto vec, ale však dobre. Čiže, že by to nejako ako Optifine vyriešil, že by som, alebo že by som si kúpil kámo počítač. No bože, tak to za to robí. Ty vole, ja som už pro player, chlapče. Sice asi vy počujete iba to klikanie myšky a tú klávesnicu, lebo ani počuť cez to. Prečo som to vôbec položil? Teraz sa dívaj. Môj bože, ja som vykuchtil kamenný meč, chlapče. Now we cooking. Kamo, ja som prekvapený, jak dobre craftim tieto veci. To som videl z Dreamov Manhuntu, vieš? Ale ja to speedrunujem normálne, speedrunning Minecraft. To bol iný jump. Ty kokos. No, potom keď mi to lagne, tak budem padať, no. Teoreticky je to Java edícia. To znamená, že konečne môžem urobiť nukleárnu bombu. Môžem duplikovať TNTčka. Si tam akože... toto som chcel dať. Ty vole, to je iná sila. Holy Jesus. Nie, už to beží dopredu za mňa. Ja nič nedržím. Stále beží tu za mňa. Môžem jesť? Dáme si jedlo. Haló? Nie. Vyzerá, že to je úplne v pohode, všetko. Len moje chodenie je proste, ale nič sa nesieká, iba to chodenie, chápeš? A tá samotná hra. Ale to, že ničím bloky a pokladám a jem, tak to sa normálne ráta. To je ten rozdiel, keď si stiahneš kreknutý Minecraft miesto reálneho. Áno, vidím to. To je neuveriteľné. Ty zrúda malá. Už mi funí počítač. Jak to zabijem? Компьютер Invis 4 гига, 4 ядра, игровая видеокарта за 17 999 рублей. Dripstone, let's go. Inak, keby si sa pýtali na túto kreknutú verziu, normálne fungujú módy, všetko, len nemá proste ten multiplayer. Je to normálne proste kreknuté, no. Vyspíme sa jaskyni a všetko bude v pohode. A teraz sa treba rozbehnúť. Rozbehnúť. Skoro, ale dal som to, vieš, akože prežil som to, chápeš? A to je ten základ Dreama, ktorý treba povedať, ako, chápeš? Tam sú irony, let's go. Základ Dreama, ktorý treba povedať. To čo som zase povedal za sračku. Chlapče, ty čo robíš? To sa laglo, alebo ty iba stojíš na mieste? Ty stojíš na mieste, aha. Dáme mi to. Píkať iron. Môj prvý iron, chlapče. Už som dal skoro zase escape, kámo. Za chvíľku dám omylom Alt F4. Počujem, ja mám goal nájsť diamanty túto prvú sériu. Megatron nedokázal, chlapči, za prvú sériu nájsť ani irony. Ja to teraz idem speedrunovať, ja serem na čokoľvek, chlapče. Daj mi oný. Trošku ma to rozšredovalo. A teraz oficiálne, chlapci. To je proste Minecraft, to už nevymeníš. Môžeme vyťažiť diamanty. To si nedokázal. Čo Megatron za prvý pár, čo? No teraz má, kamo, teraz má inak zerekti.
Počkaj, ešte nekončíme. Takže si dáme Damodex. Lebo v Java verzii je vlastne sekera, keď kritneš s ňou, tak uberá viac. Čiže je veľmi zaujímavé, lebo samozrejme Bedrocku opäť takáto vec neplatí. To znamená, miesto meču budeme robiť sekeru od teraz. Aj keď zase meč, ako vieš, rýchlejšie tam dáva tú vec, tú sračku. To som mohol nechať vypalovať, to ani nešlo. Takže urobíme náš provizorný dom, lebo chcem mať také multifunkčné video. Tu budem. Presne tak. Teraz sa dívajte na môj nádherný domček. Takže takto sem. Bum, ty vole, to je dobré, že? Dobrý cut, a ja si hovorím, že? Takže toto je môj dobrý nový baráč, to má spam point. Tak to je dvere rovno crafting, tu máš dvere, tu máš nádherné dvere. A potom tu máš vypiekareň takzvaný. Ďalší potenciálny súboj. Dnes to bude UEFA Liga of. Áno, moja obľúbená pesnička. Pam pam. Je, sa chce trošku inak. Môj bože, to je úžasné. Takže to je všetko z tohto videa, ja sa s vami učím, takže bye bye.